rúškované topy z H&M, po ktorých by som ja osobne siahla. To bielo-hnedo-modré tričko sa mi veľmi páči. Páči sa mi, že je počité ako keby s takým bielým ďalším tričkom. Je tam tá biela látka na rukavoch a na spodu. Stojí 12 eur. Je to veľmi príjemný materiál. Ďalšie modro-biele pruhované tričko, teraz v kombinácii s tmavomodrou. Veľmi pekný kúsok, ja to milujem a práve by som ho skombinovala s bermuda bielými šortkami. Tieto denim bermuda shorts sú brutálne, stoja 23 eur a úplne by som to dala dokopy. Ja by som k tomu dokombinovala ešte hnedú kabelku, hnedé šlapky. V sekcii Basics som našla takéto bielo-hnedé tričko, ktoré je crop topnuté, široké, je to veľkozajisté, že je taký oversized. Bermuda šortkách, nejaký tmavý denim. Taktiež by sa mi páčilo aj so saténovou sukňou, zastrčené do nej. Skombinovali som možno s nejakou žltou v tomto outfite. Takéto tričko krásne vynikne napríklad s denimom. Je to nevšedné, je priesvitné, prihľadné, dá sa nosiť aj na plavky, ale môžete ho nosiť aj na bežné nosenie v kombinácii s hnedými nohavicami, s bežovými, s bielými nohavicami, s denimom. Napíš do komentára, ktorý pruhovaný kúsok teba zaujal najviac.